Dobrý deň, ja som Paťa a som z bilingválneho gymnázia C.S. Lewisa a idem prekladať z angličtiny do slovenčiny. Aj ste sa nejak pripravovali? Áno, prekladala som si texty z minulých rokov a tiež som si prekladala texty nejakých pesničiek, aby som sa na to vedela dobre pripraviť. Takže si veríš? Áno, bolo by mi zlé ísť do niečoho, keby som si neverila. A čoho sa najviac bojíš? Toho, že si s niečím nebudem vedieť dať rady a potom hneď ako odovzdám ten text preložený, mi to napadne. Tak držíme palce. Ďakujem. Bola to rozhodne zaujímavá skúsenosť, no a s niektorými vecami som sa popasovala, niektoré veci ma potešili, keď sa mi to podarilo preložiť poriadne a mám z toho pozitívne pocity. A naplnili sa aj niektoré z tvojich obáv, čo si mala predtým? Našťastie tá hlavná obava sa nenaplnila, aj keď bol jeden taký odstavec, s ktorým som mala z začiatku problém, potom sa mi podarilo vymyslieť riešenie. Fajn. A ktoré to bolo? Prezradíš? Bol to, myslím, ten druhý odstavec od spodu, kde sa písalo o tej španielskej krvi a tých predkoch, čo prišli cez Írsko vlastne do Španielska. Takže si to tam vyriešila všetko. Áno. A čo bolo teda najťažšie pre teba? Tento odstavec? Áno, a niekedy som narazila na nejaké slovo, ktoré som si myslela, že je nevhodné, ak by som ho použila, že by som iba trošku pozmenila to, ako vyzerá, aby som ho preložila do slovenčiny a musela som hľadať nejaký ekvivalent a niekedy mi to nenapadlo.